V Trenčine začali s výmenou takmer 6 000 starých svetiel a tisícky stožiarov a podzemných káblov. V dobe napätých rozpočtov samospráv investujú do ambiciózneho projektu milióny eur z Envirofondu. Radnica sľubuje výrazné úspory. V uliciach Trenčína bude čoskoro svetlejšie a bezpečnejšie. V meste prebieha jedna z najväčších investícií za posledné roky. Je to v podstate niečo, čo zníži o 60% energetickú náročnosť a zároveň aj zlepší viditeľnosť v uliciach a bude sa nám lepšie regulovať osvetlenie. Staré lampy vymieňajú za nové na Sihoti, jednom z najväčších sídlisk. Začali hneď, ako ustúpili mrazy. Pôvodné rozvody verejného osvetlenia sú samozrejme staršie, to znamená, že v niektorých stĺpoch verejného osvetlenia v podstate dochádza k drobnému lámaniu hliníkových káblov, ktoré sú do nich vyvedené. Aj z tohto dôvodu v podstate boli dočasne prerušené práce ešte teda na začiatku roka. Elektromontéri postupujú rýchlo, jednu lampu za 15 minút, no čaká ich výmena niekoľko tisícok. On dá elektrický kábel dole, ktorý ja zapojím potom na svorkovnici, kde je napájanie všetkého a večer, keď zapne svetlo, zapne nám to. Nové svietidlá budú úsporné a vybavené senzormi. Osvetlenie pribudne aj tam, kde doteraz chýbalo. Sú ledkové, sú ovládateľné cez riadiaci systém Interreg, ktorý umožňuje v podstate mestu ovládať každé svietidlo individuálne. Na niektorých miestach tie svetlá už boli pokazené, takže celkovo aj tá údržba už bola podľa mňa až nevyhnutná. Som rád, že sa to modernizuje, že to bude lacnejšie. V druhej etape príde na rad viac ako 1000 stožiarov. Niektoré sú v havarijnom stave. Odstrania aj 30 kilometrov starých podzemných káblov. Kompletná výmena verejného osvetlenia by mala byť hotová do roku 2030 a mesto doň investuje viac ako 10 miliónov eur. Prvú etapu dokončia už toto leto, a to bez dopravných obmedzení. Tie prídu na rad až o 2 roky, keď sa budú meniť káble. Anna Mazreku, TA3.